bolo hlavne. Áno, bol to dobrý zápas, hlavne od začiatku. Tam sme nedali ten prvý gól a my sme mali sa na čo doťahovať. Vlastne sme dali na 1-1, preto asi na 2-1, tak sa unáhalo ľahšie, mali sme ľahšie nohy. A už v tej druhej tretine, vlastne, ak sme sa rozhýbali po tej ceste, tak to bol super hokej. Od prvej minúty ste išli jasne za víťazstvom. Je to v tom, že ste si tak verili, že ste prvý v tabulke? Tak áno, je v mústve tá pohoda, darí sa nám, je to stále, máme to na hokejkách. Je to určite aj tým zaslúho, že máme takú pohodičku mústva. Dneska osobne dva góly, spokojnosť? Áno, spokojnosť určite a aj chalani makali úplne super, ako bol to výborný zápas. Trochu si